Posledný mesiac v roku je tradične vyhradený bilancovaniu. Aj Slovenský Červený kríž v Žiari nad Hronom si urobil svoju malú uzavierku a pozval v útorok do obradnej miestnosti v Žarnovici všetkých tých, ktorí v tomto roku darovali ostatným to najvzácnejšie. Pozvaní sme mali a oceňovaných 10 bronzových darcov krvi za 10 odberov aj krvi, 7 strieborných za 20 odberov krvi, jedného zlatého, kde je 40 odberov krvi, a jedného diamantového, čo je 80 odberov krvi. Pozvaní boli tradične prvodárcovia, no z 20 pozvanie prijala len jedna prvodárkyňa. Za to tí, ktorých sa táto tekutina týka, ale z opačnej strany záujmu, prišli všetci. A ja ako riaditeľ nemocnice poznám skutočne nielen tú hodnotu, ako tú básnickú, tú poetickú, ale naozaj tú prevádzku hodnotu krvi. My ako nemocnica sme v podstate spotrebiteľom krvi, ktorá sa darováva jednak od nás, ale musím povedať, že tých odberov pre našich pacientov nie je dostatok v našej transfúznej stanici a musíme krv nakupovať. O to väčšie moje poďakovanie darcom z okolia Žarnovice. Ja som ich aj tak vyzval trochu, aby nám zachovali svoju priazeň, aby svoje odbery darovali, adresovali k nám do nemocnice a našim pacientom. Technicky to funguje tak, že my máme odberové dni každý utorok pravidelne, samozrejme s výnimkou sviatkov. To platí aj teraz pre toto predsviatočné obdobie. Do Vianoc máme ešte 3 odbery a potom budeme pokračovať po sviatkach, ako vždy v utorok. Každý, aj ten, kto daruje len raz krv, je pre ostatných hrdina. No sú medzi nami aj takí, pre ktorých je to vlastne už životná filozofia. Medzi takých patrí aj pán Horniak, rodák z Tekovskej Breznice, ktorý daroval krv už 40 krát. V utorok si odnášal zlatú janského plaketu. K odberu krvi som sa dostal v podstate, priviedol ma k tomu môj otec, to bol pravidelný darca. No a nahovoril ma, či to nechce ni skúsiť, keď bol darovať krv, išiel som a myslím, že to bolo v roku 2000. Darovať krv 40 krát je veľký výkon a úspech, no výnimočne sa podarí oceniť aj takých, ktorí darovali krv raz toľko, teda 80 krát. V tomto regióne to býva priemerne raz za 4 roky. No a tento rok to práve dosiahol pán Sabol. No, bola to zhruba pred 25 rokmi na popust starších kolegov zo zamestnania, ktorí povedali, že je za to jeden deň náhradného voľna. Tak ja som len tak zo srandy išiel s nimi a vlastne odtedy už chodím pravidelne. Pre mňa to bola taká výzva, čo to je, o čom to je, ako to je vlastne, či neodpadnem hlavne, lebo toho sa bojí každý. Ale v podstate som do toho spadol a ja to robím, že to tak cítim. Proste chodím pravidelne a nevidím v tom nič pre mňa zvláštneho, alebo že to robím pre niečo, pre niekoho, za niekoho. Proste chodím, pretože to tak cítim. Utorkové slávnostné oceňovanie sa nezaobišlo ani bez šampanského, drobných darčekov, ale ani bez kultúrneho programu, tradične z dielne žiakov základnej umeleckej školy v Žarnovici. No a keďže je koniec roka a prichádza relatívne dlhé obdobie dovoleniek a voľna, Slovenský Červený kríž a Národná transfúzna stanica má pre všetkých malú prosbu a výzvu. Každý utorok je možnosť darovať krv v nemocnici v Žiari nad Hronom na hematologickom oddelení od 6. do 9. A posledný odber je vlastne posledný utorok pred Vianocmi. To je 14. decembra a potom bude ďalší odber až 7. januára. Čiže je tam taká dlhšia pauza. Tak kto sa dobre cíti, je zdravý, tak by bolo veľmi výhodné, keby išiel ešte darovať krv pred Vianocmi, aby bola nejaká zásoba v prípade potreby.